Zlaté vlasy deda Vševeda. Prosíme vás, aby ste si vypli svoje mobilné telefóny. Ďakujeme. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Zase dostal. Ahojte. Ahoj. Kde je moje slušné vychovanie? Dovoľte, aby som sa predstavil. Som dobrá víla, ale čo to trepem, som dobrý vílo. No, dobré víly kmoteričky majú zrazu plné ruky práce. No, jedna pomáha popoluške triediť ten jej prach a šošovicu, alebo to bol hrach, a ja už neviem. Druhá stráži šípkovú ruženku, aby sa po 100 rokoch konečne zobudila. No a tá tretia, predstavte si, tá tretia je na dovolenke pri mori bezo mňa. Mal som to byť ja. No, v každom prípade ani jedna z nich nemá čas. Tak poslali mňa, dobrého vila. Mám tu dozrieť na akéhosi plavčíka, alebo čo? No tak logicky som hneď išiel na kúpalisko, nie? Tam je plavčíkov habadej. Ale ako vidíte, zablúdil som tu, v tomto lese. A neviem, kam mám ísť ďalej. Hej, je tu niekto? A, počujete to? Zdá sa, že sem niekto ide. Opýtam sa ho na cestu. Hej, je tu niekto? Alebo viete čo, ja som si to ako si rozmyslel. Radšej sa ho neopýtam. Stráže! Stráže! Sluhovia! No tak, ozvite sa. Jaj. No tak, stráže, kde ste zmizli? Kam ste sa podeli? Okamžite sa vráťte! Ja, váš kráľ, vám to prikazujem. Človeče, čo tu kričíš, ako by ťa z kože drali? Nevieš, že v lese máš byť ticho? Čože? Vaše veličenstvo, odpustite, nevedela som, že to ste vy. A čo tu robíte takto v lese a sám? Aj, zablúdil som. Vybral som sa na lov. Chcel som si uloviť jeleňa. No a keď som sa za ním rozbehol, tak moji dvorania mi nestačili a tak som tu zostal sám. No a na dôvažok sa mi aj jeleň stratil spred očí. A odtedy tu blúdim a hľadám cestu späť. Ale ako dobre, že si sa ukázala ty, žena. Aspoň mi ukážeš cestu do môjho kráľovského mesta. Ukážem, no čo by som neukázala. Ale môj synček spinka a môj muž drevorúbač je ešte v lese, takže ukážeme vám, ale až ráno. Aha, no dobre, pravdu máš, žena. Ráno múdrejšie, večera. Aj tak som unavený celodenným blúdením. No, tak vás pozývam do našej skromnej drevorubackej chalupy. Poďte, nebojte sa, ale poďte. Poďte. Ale potichi, aby ste mi synčeka nezobudili. Jaj, no máš to tu pekné. Útulné, žena. A či sa nebojíš sama v lese? Ale ja? A báca drevorubačová žena? No keby mi chcel niekto ublížiť, tak takomu vrazím. No. Ale aha, tu je môj synček. Či je krásny však. Celý takto. No veru, že utešený je. Aha, a už aj fúzi má ako otec. Ale jaké fúzi, veličenstvo, to je mliečko, veď som ho nadojčila. Ach, tak. No veru, zlatý je. Aj moja pani manželka kráľovná čaká bábätko. Doktori vravia, že to bude dievča. Nie, ale veličenstvo, veď blahoželám, to bude iste tá najkrajšia princezna v kráľovstve. Tak ako môj syn bude najlepší drevorubač. Veru tak.
Nech sú naše deti zdravé a šťastné. Mi ho zobudíte. Ticho. No. Ja som už unavená. Celý deň som na nohách, veličenstvo. Mali by sme ísť spať. Veru tak, žena, pravdu máš. Musím sa dobre vyspať, aby som ráno mohol s tvojim manželom vyraziť do kráľovského paláca. Tak. Dobrú noc, veličenstvo. Dobrú noc. Ešte dobre, že som ich sledoval sem do chalúbky. Cestou som si aspoň spomenul, čo mi to vlastne sestry Vili kázali. Vilo, my teraz nemáme čas, ale ty zajdi do lesa, do domčeka drevorubača. Tam nájdeš chlapčeka, ktorý sa práve narodil. Keď vyrastie, bude sa volať Klavčík. Takže nie ten Klavčík na kúpalisku, no som ja, ale to mi mohli povedať, nie? No, to mi mohli povedať. No, a dieťatku predpovedaj šťastnú budúcnosť. Idem teda na to. Správne by tu mali byť 3 bíly sudičky, ale ja som šikovný a zvládnem to sám. Ja, prvá sudička, dávam tomuto chlapcovi do vienka múdrosť a šikovnosť. Ja, druhá sudička, mu venujem krásu a dobrotu srdca. No a ja, tretia sudička, čo mu to mala dať tá tretia? Neviete poradiť nič? Ona išla na dovolenku. Áno, tá išla na dovolenku, ale čo mu mala dať? Ja som si to niekde A tuto mám, no ja som ale trplo. Ja, tretia sudička, mu dávam za manželku princeznu, no šťastlivec jeden, a keď vyrastie, stane sa kráľom tejto krajiny. Čože? Čo to bolo? Počuli ste to aj vy? To bol určite nejaký siseľ, tých tu je ale poriadne. Ja ich ale neznášam. Idem sa radšej niekde skryť. Bol to iba sen? Alebo skutočnosť? Drevorubačov syn sa má stať manželom mojej dcéry a mojím nástupcom? To nedovolím! Musím niečo vymyslieť. Už to mám. Musím toho chlapca zahubiť. Čo sa tu deje? Veličenstvo, už ste hore? No, veru tak. Žena, spomenul som si, že mám veľmi veľa práce na mojom hrade a nebudem môcť čakať na tvojho manžela, kým sa ráno vráti. Pôjdem domov hneď. Čo cesta? Vy ste už stratili? Aj na cestu som si už spomenul. Pôjdem po žltej značke, tam ma dovedie rovno do môjho kráľovského paláca. Ďakujem ti, žena, že si ma prichýlila vo svojej chalúbke. Ďakujem. Ale aké ďakujem, rada pomôžem, keď môžem, veličenstvo. Vieš čo, žena? Rozhodol som sa, že za tvoju službu sa ti odmením. A rozmýšľal som, že tvoj syn bude vyrastať u mňa v paláci. Žiadne ale, to je moja kráľovská vôľa. Nedovolím, aby tvoj syn vyrastal v chudobe a biede ako ty a tvoj manžel drevorubač. Sám ho zanesiem do paláca. Nie, veličenstvo! Neberte mi môjho syna! To je môj syn, nechajte mi ho, neberte ho! Žena, prestaň, budem sa o neho starať ako o vlastného. Určite, aby ma obral o trón. Rieke ako mača. Chlapec musí zahynúť.
utopiť dieťa? No je normálny, veď to je hriech. Rieka, prosím, postaraj sa o tohto chlapca a odnes ho tam, kde mu bude dobre. Rieka tá nepočká, uteká, v náručí hojdá si človeka. Zasyčí, zašumí, podskočí, dieťatko stráca sa nám z očí. Voní sa, búri sa voda, slabý sa jej stále podá. Voní sa, búri sa rieka, unáša deň do ďaleka. Rieka tá stále niekam beží, musí s ňou plávať, kto chce prežiť. Musí s ňou držať tóny krok, uznáva iba vlastný poriadok. Voní sa, krúti sa vlnka, s osudom si nápev žbonká. Spieva si priezračná voda, bola by ťa, chlapček, škoda. Voní sa, búri sa voda, s osudom si ruku podá. Voní sa, krúti sa rieka, unáša deň do ďaleka. A rieka chlapčeka ušetrila, zaniesla ho na breh chatrči rybárovej. Ten chlapca prijal za svojho a dal mu meno Plavčík. Roky plynuli ako voda a z malého dieťatka sa stal chlap. Aha, tak to mysleli sestry Víly, keď vraveli, aby som sa o Plavčíka postaral. No dobre teda, budem sa o neho starať aj naďalej. Hej, je tu niekto? No je to možné, zase on? No ten kráľ je hádam všade. Haló? Je tu niekto? Ozvite sa. No tak. Aj, vybral som sa po svojej krajine, aby som zistil, ako žijú moji podaní. A vidím, že tie cesty sú plné prachu. Aj, mám ho všade. Na šatách, v ústach aj hrdle. No tak, hej, je tu niekto? Som len biedný rybár, vaše veličenstvo. Ale rozkážte a ja splním, čo môžem. Donesie mi pohár čerstvej vody. Plavčík, ty máš rýchlejšie nohy ako ja. Zbehni ku prameňu a donies jeho veličenstvu vodu. Dobré, oče, bežím. Rybár, tvoj syn sa volá Plavčík? Aké zvláštne meno. Prečo si ho tak nazval? Preto, lebo jedného dňa ku mne tak priplával po rieke. Tak priplával po rieke. A kedy to asi bolo? Keď počítam dobre, tak pred 18 rokmi. Pred 18 rokmi. A odkiaľ tečie tá rieka? Predsa z lesa, pani. Od chalúbky drevorúbača. Z lesa. No, Od chalúbky drevorúbača. áno. To sa nie je možné, veď som ho chcel zmáriť a hodil som ho do rieky. A rieka ho priniesla sem. Nechcem sa nejako chváliť, ale trochu som tomu pomohol aj ja. Však. Musím toho chlapca zničiť stoj, čo stoj, aj keď sa mi to prvýkrát nepodarilo. Pane, tu je tá voda, ktorú ste si želali. Vidím, že
že si šikovný synak. Či by si tak rýchlo ako k prameňu vedel bežať aj na hrad? Mám tu jeden list pre kráľovnú, ktorý musí dostať ešte dnes. Zvládol by si to? Či vaša jasnosť. Behám rýchlo, no ako vietor. No, výborne. Tak tu je tá správa. Ale, to ti vravím, nikde sa nezastavuj. Bež rovno do paláca. Ako rozkážete, veličenstvo. Dobre sa tu márajte, otec. Ale dávaj na seba pozor, plavčík. Nebojte sa, budem. Teraz sa mi to už podarí. No to by ma zaujímalo, čo sa v tom liste asi tak píše. Musím sa to nejako dozvedieť. Aha, už pribieha plavčík. Hej, chlapče, počkaj chvíľu. Nechceš si na chvíľu oddychnúť? Nemôžem. Ponáhľam sa do kráľovského paláca. Ale no tak, vidím, že si unavený. Len poď. Nie. Kráľ mi kázal, že sa nemám nikde zastavovať. Ale kráľ tu teraz nie je, prekvapivo. Neuvidí to. No poď, u nás si oddychneš, neberieš síl. Nie, naozaj sa musím ponáhľať, no. No dobre, teda. Keď to nejde po dobrom, našťastie mi sestry Víly požičali túto čarovnú paličku. Čári mári fuk. Čári mári fuk. No, aj tak sa dá. Konečne. Ty máš ale hlavu ako z kameňa. Nadiekali si. No pustíš to, ty? No to som si mohol myslieť. Ten kráľ je ale potvora. No, milá kráľovná, žena moja, keď dostanete tento list, okamžite mladíka, ktorý vám list priniesol, nechajte popraviť. To je môj kráľovský rozkaz. No tak, ten podliak jeden, on chce prekaziť moju veštbu. Moju veštbu! No tomu nedovolím. Ale čo len robiť? Čo? Mám to. Použijem na neho jeho vlastné zbrane. Nie, počkaj, ako to bolo? Čári mári, puk. Uvidíme, či to vyšlo. Hej, mladý muž, vstávať, no. Čo sa to stalo? No tak ja neviem. No, zrazu sa ti podlomili kolena a spadol si na zem. Ja s tým určite nemám nič spoločné. Asi sa mi zatočila hlava. No, asi, ale už by si mal asi utekať do kráľovského paláca, nie? No to prečo? No, aby si odniesol tento list kráľovnej od kráľa. No, skoro som zabudol, tak ďakujem za pomoc. Ale rádo sa stalo. To som zvedavý, čo na to povie teraz pán kráľ. Privítajte kráľovské veličenstva, snešenú kráľovnú a spanilú princeznu. Vaša výsosť, kráľovná, pán kráľ posiela tento list, vraj je to naliehavé. Ukáž, som zvedavá, čo mi píše. To je zvláštne. Prečo to kráľ odo mňa chce? Ak by som na liste nevidela jeho kráľovskú pečať, ani by som neverila, že ma kráľ o čosi také žiada. Naozaj vravel, že je to také naliehavé? No áno, vravel, že je to súrne a že musíte jeho rozkaz stoj, čo stoj splniť. Nuž, keď je to vôľa kráľová... Dcéra moja, prišiel tvoj veľký deň. Dnes sa budeš vydávať. Ja?
Ale za koho, veď nemám žiadneho snúbenca? Tvoj otec kráľ rozhodol, že si máš vziať tohto mladého muža. Vraj od toho závisí osud celého kráľovstva. Neľakaj sa, že je otrhaný. Ak ho oblečíme do vznešených šiat, bude vyzerať celkom úsmev. Ale mne jeho otrhané šaty nevadia. Dôležité je, akú má dušu a srdce. A keď sa otecko rozhodol, že tento mladík mi bude dobrým manželom a spravodlivým vládcom, tak nedbám. Ale vždy som si myslela, že moja dcéra si vezme nejakého vznešeného princa a nie takéhoto žobráka. Ale netrápte sa, mamička, veď. Ten chlapec sa mi celkom páči, rada sa za ňo vydám. Len či sa aj on chce so mnou oženiť. No, môžeme sa ho na to opýtať. Hej ty, ako ťa vlastne volajú? Lavčík, vaša jasnosť. Lavčík? Zvláštne meno. Ale to je jedno. Môj manžel kráľ sa rozhodol, že si máš vziať za manželku našu dcéru. Chcem sa ťa preto opýtať. Chceš si ju vziať? No ako by som mal odmietnúť takú krásnu devu? A keď si to želá aj samotný pán kráľ, no rád sa stanem jej manželom. Dobre teda. Síce tomu všetkému nerozumiem, ale nech sa deje vôľa kráľova. Dcéra moja, Lavčík, chyťte sa za ruky. Podľa rozkazu kráľa vás oboch v tejto chvíli vyhlasujem za manželov. Hurá! Nech žijú novomanželia! Tak už som tvoja, Ja som len tvoj. a ty si len môj. Radostne vyzváňa kostolný zvon. Pôjdeme spolu dobrom aj zlom. Nech láska vydrží navždy nám dvom. Radostná pieseň znie na nádvorí. Samotný kráľ to chcel, tak sme svoji. Plavčík si berie princeznú milú. Všetci im prajú, nech dlho žijú. Áno, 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 lásku ti darujem a v čase nádhernom vernosti sľubujem. Áno, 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 nad hradbami letí kráľovské jablčko, na cestu nám svieti. Kráľovské jablčko, na cestu nám svieti. Čo sa tu deje? Haló? Tak už ste prišli, muž môj. Áno, kráľovná moja, už som tu, ale čo sa tu stalo? Prečo sa každý veselí? Prečo hrá hudba a všetci tancujú? A čo tu robí tento? Veď už mal byť dávno. Veď už aj je, práve sa stal manželom našej dcery, teda aj budúcim kráľom. Čože? Manželom? Kráľom? Veď to nie je možné. Kto to urobil? No nechápem, prečo sa čudujete. Sám ste mi to predsa v liste prikázali. Ja? V akom liste? V tomto. To nie je možné. Milá kráľovná, žena moja, keď dostanete tento list, okamžite mladíka, ktorý vám list priniesol, ožente s našou dcérou. To je môj kráľovský rozkaz. Ale toto som ja nenapísal. Vari nie? Muž môj, predsa poznám vaše písmo a vašu kráľovskú pečať.
Ten chlapec nemôže byť manželom našej dcéry. Svadbu treba okamžite zrušiť. Je mi to ľúto, to nie je možné. Zusobášila som ich vo vašom mene. Vari by ste to chceli porušiť? To by bol škandál. To nie je pravda. Ako mám zvrátiť tento prekliatý osud? Nijako. Ja, dobrý Vilo, som opäť zvíťazil. Plavčík sa už stal princezniným manželom a onedlho sa stane aj vládcom celej tejto krajiny. Moja veštba sa naplnila. Musím tomu zabrániť. On si nedá pokoj. Pošlem ho niekam, odkiaľ nie je návratu. Počúvajte ma všetci. Jedna stará obyčaj vraví, že po svadbe by mal dať ženích svojej neveste dar hodný jej postavenia. Ja som dal svojej kráľovnej toto kráľovstvo. A ty? Čo by si chcel princeznej darovať, ty, plavčík? No ja ale žiaden dar nemám. No tak to je mrzuté. Veľmi mrzuté. Ak princeznej nedáš žiaden dar, bude to znamenať, že ju nerúbiš. Nie. Nie? Vlastne áno. Tak áno či nie? No samozrejme, že ju ľúbim, ale som iba biedný rybár. Nemám ničoho, čo by som jej mohol dať. Netráp sa, Plavčík, ja si na dary nepotrpím. Ale ja by som ti predsa len chcel niečo dať. Niečo vzácne a krásne. A možno by som ti s tým vedel pomôcť. Vraj najkrajšie a najvzácnejšie na celom svete sú 3 zlaté vlasy deda Vševeda. Toto by bol dar hodný mojej kráľovskej dcéry. Výborne, tak darujem teda princeznej tie 3 zlaté vlasy. Nie, k dedovi Vševedovi nie, odtiaľ sa ešte nikto nevrátil živý. Neboj sa, princezná, ja to dokážem. Ten kráľ mi už ale fakt začína liesť na nervy. Vymýšľa si na Plavčíka čoraz ťažšie a ťažšie úlohy. Musím chudákovi chlapcovi nejako pomôcť. Ale ako? Neviete niečo vymyslieť? Neviete poradiť? Čo len robiť? Čo zas? Už to máme. Poradím mu, kade vedie cesta do domu deda Vševeda. Tak! Ale musím byť opatrný, lebo je to tajomstvo. Takže dobre. Viete, dedo Vševed by sa veľmi nepotešil, keby mu tam každú chvíľu chodili klopať nejakí zvedavci a vypytovali by sa ho rôzne nezmysly, viete? Takže musím na to ísť opatrne. Mladý muž! Mladý muž! No to mi bola teda úžasná rada, ktorú mi dal ten čudný človečik v trblietavých šatách. Vraj choď rovno za slnkom, to ťa zavedie k dedovi Vševedovi. Ale kam za slnkom? Na východ, na západ, či tam, kde svieti na pravé poludne? No nie divu, že som zablúdil. No, keby tu aspoň bol niekto, koho by som sa mohol opýtať, káďal ďalej. No haló, je tu niekto? Kto by tu je? V našej krajine už nezostalo nič na zjedenie. Dvaja pocestní. Opýtam sa ich, či nepoznajú cestu k dedovi Vševedovi. Poznáme, čo by sme nepoznali, aj my dvaja by sme sa tam vybrali, ale už nevládneme. No tak, čo keby ste mi tú cestu prezradili a ja sa tam vydám za vás? Dobre teda. No na oplátku nám musíš dať odpoveď, jednu odpoveď. Dve odpovede. Od deda Vševeda na naše otázky. V našej krajine bol strom, ktorý rodil zlaté jablká. Mohol si natrať, koľko si chcel a stále rástli nové. No odrazu strom začal vysýchať. Zlata ubúdalo, krajina schudobnela a zo všetkých sa stali žobráci. Opýtaj sa teda deda Vševeda, čo sa stalo s našim stromom. Tak, a v našej krajine
sme zase mali studňu so živou vodou. Chodili sem chorí z celého sveta, aby sa vyliečili. No odrazu sa tá voda strátila a spolu s ňou aj chorí a turisti a my sme museli zavrieť hotely a hostince a tiež sme schudobnili. Ešte opýtaj sa deda Ševeda, kam sa tá voda strátila. No opýtam sa, samozrejme, že sa opýtam. No, najprv mi musíte tú cestu prezradiť. Prezradíme. Choď tam na západ, tam na konci sveta je chalupa deda Vševeda, kde odpočíva po celodennej púti. No, choď. Ďakujem za radu, no tak ja už idem, nech to stihnem do večera. Už choď. Myslíš, že mu dedo Vševed neublíži? Podľa mňa ho spáli na popol. Škoda ho, taký mladý bol. No, poďme už, poďme. Pomáhaj, tetuška. Pán Boh, pomáhaj aj tebe, mládenček. Čo tu robíš? Veď tu ani vtáčika, letáčika nechyrovať. Neviem síce, čo znamená nechyrovať, ale ja tu hľadám deda Ševeda, ale asi som zase zablúdil. Ale kdeže? Správne si tu. Vy ho poznáte? Samozrejme. Je to môj syn. Váš syn? To mi nejako nedáva zmysel. Viete, ja som si myslel, že det Ševed je, no, starý. Ale vy, tetuška, vy ste ešte mladica v najlepších rokoch, no. Ako by ste mohli byť jeho matka? Nechotník. Ale zdá sa, že tomu nejako nerozumieš, mládenče. Dedo Vševed je slnko. A slnko je celý deň na oblohe, všetko vidí a všetko vie. Ráno ho vyprevádzam ako malého chlapčeka. Cez obed, keď slnko žiari najsilnejšie, tak je to muž v plnej sile. A večer sa vracia domov ako vetchý starec. A ja ho vezmem do náruče, aby si oddychol. Tak to preto mi všetci kázali kráčať za slnkom. No áno. A na čo si vlastne prišiel? No, ja by som od neho potreboval odpovede na 2 otázky a ešte jeho 3 zlaté vlasy. Hej, veru skromný, nie si, mládenček? Nie. A čo sú to za otázky? No viete, po ceste som stretol ľudí, ktorí sa pýtajú, prečo vyschol strom rodiaci zlaté jablka a prečo sa vytratila živá voda zo studne. Páči sa mi, chlapče, že nemyslíš iba na seba, ale myslíš aj na dobro druhých. A na čo sú ti tie 3 zlaté vlasy? No tie by som chcel darovať mojej princeznej ako svadobný dar. Ale, a ty ich nechceš pre seba? No a na čo by mi boli? A vieš ty, že sú zázračné? Ale ja už žiaden zázrak nepotrebujem. Zázrakom je, že som sa oženil s princeznou. Dobre, chlapče. Hádam, ti budem vedieť pomôcť. Ale teraz pozerám, že slnko sa už chýli k obzoru, takže môj syn každú chvíľu príde domov a nesmie ťa tu nájsť, lebo by ti mohol ublížiť. A tak sa rýchlo schovaj. Poďme. To bol zasa deň. Nad Európou oblačno som sa musel cez mraky predierať. V Ázii bol hustý smog a v Amerike sa zasa všetci vyvalili na pláž a ja som musel pražiť zo všetkých síl, aby som ich do bronzova opálil. No a tá ozonová diera nad Antarktídou, ako cez ju prefukuje, aha, zasa som prievan dostal. Ukáž, pozriem sa. Čo je, synček, čo je? Čo cíti? Čo si tu smrdí? Ste varili, mamko? Ja? Variť nie. Ako by som cítil človečinu, áno, ja tu cítim človeka. Ale kdeže, čože? Veď tu ani vtáčika, letáčika nechyrovať, tu ti len ľudský pach vošiel do nosa
si blúdil po svete, synček, no. Pekne si máte sadni, oddychni si. A ja ti prečešem tvoje zlaté vlasy, lebo sa ti nejako postrapatili, kým si svietil, no. A búvaj, že mi búvaj, moja nieli. Čo to robíte, mamko? Veď vytrhli ste mi vlas. Prepáč, nehnevaj sa, synáčik. Ja som sa zamyslela, lebo som počula taký príbeh o strome, ktorý rodieval zlaté jablká a odrazu prestal rodiť. Ty vieš všetko. Nevieš, čo sa stalo? Samozrejme, že viem. Ja viem predsa všetko. Pod koreňmi toho stromu sa usiedlil taký jedovatý had. A teraz svojimi jedovatými slinami otravuje korene toho stromu. Keby ľudia toho hada našli a zabili, strom by opäť začal rodiť zlaté ovocie. Jaj, tak ďakujem. Si veľmi múdry. Poď, ešte si oddychni. Do rána času dosť. No, búvaj, že mi búvaj, moja nieli. Čo to robíte, mamko? Veď vytrhli ste mi ďalší vlas. Nehnevaj sa, synček, ja zase som sa zamyslela. Ďalší príbeh som počula o studni, ktorej vyvierala živá voda. A jedného dňa tá studňa vyschla. A ty iste budeš vedieť, čo sa stalo. Samozrejme, že viem. Na prameni tej studni sedí taká obrovská žaba. Preto z neho nevyviera už žiadna voda. Keby ľudia tú žabu našli a vyhnali, zo studne by opäť začala vyvierať živá voda. Áno. Ďakujem, ty si veľmi múdry, ja si to vedela. Ja viem, že moje deti. No ale ešte si oddychni. Ešte chvíľku. Búvaj, že mi búvaj. Mamko! No ja už mám toho dosť. Povedzte tomu mladíkovi, nech sa mi príde ukázať. Akému mladíkovi, prosím ťa? Tu nikto nie je, kto by... Mamko! Vôbec neviete klamať. A ja viem preto všetko, som det vševet. No tak vylez, chlapče. Nech si ťa zblízka obzrie. Plavči. No. Už ťa niekoľko rokov sledujem, ako ťa kráľ chcel 3-krát zmárniť. 3-krát zmárniť? No. Raz, keď si bol ešte malý chlapec, ťa chcel utopiť v rieke. Druhýkrát, keď ťa poslal s listom ku kráľovnej, aby ťa nechala popraviť. A tretíkrát, keď ťa poslal za mnou, lebo si myslel, že sa z tejto cesty už živý nevrátiš. No, a ako sa tak dívam, máš šťastie. Máš šťastie, že sa od teba stará dobrý Vilo. Inak neviem, ako by to s tebou dopadlo. Aký Vilo? Predsa ja. Ja som tvoja dobrá Vila, či dobrý Vilo. Som z toho akýsi zmetený. Prečo ma to chcel kráľ zabiť? No, tak vieš, stalo sa to takto. Kedysi dávno si vypočul moju veštbu o tom, že sa staneš novým kráľom v jeho krajine. No a chcel sa vyhnúť osud. Lenže, ako sa zdá, osud je silnejší ako on. I to už je toľko hodín. No ja by som musel ísť spať, lebo zajtra musí opäť slnko svítať ako každý deň. Nič, Plavčík. Odpovede na svoje otázky poznáš. Mamko, dajte prosím vás Plavčíkovi moje 3 zlaté vlasy, aby sa mohol v pokoji vrátiť domov. Ďakujem vám za pomoc. Choď, Plavčík. Dávaj na seba pozor, mládeň. Mamko. Dobrú noc. No a teraz rovno do kráľovského paláca. Škoda, že je predo mnou taká dlhá cesta. Ale žiadna cesta nie je pridlhá, keď máš pri sebe dobrého kamaráta. Sme kamaráti však. No jasné. No výborne. Neviem síce premeniť tekvicu na koč, ako to urobila moja sestra v Popoluške, ale na druhú stranu vedel by som urobiť toto. Sleduj, ťári mári. Privítajte kráľovské veličenstva, kráľa, kráľovnú, vanilu, princezu. Plavčík, ty žiješ? No, pomaly
mi s tým objímaním. Haló, haló, haló. Najskôr chcem vedieť, či Plavčík splnil svoj sľub a doniesol ti tie 3 zlaté vlasy deda Vševeda. Samozrejme, no tu sú. Neuveriteľné. On to dokázal. Ako si k tým vlasom prišiel? No dal mi ich samotný dedo Vševed v jeho domci na konci sveta. No, určite, určite. Len či sú tie vlasy pravé. Nože mi ich ukáž. To je zvláštne. Ako by som sa odrazu cítil úplne inak. Tak nejako ľahšie. Nič ma netrápi. A svet je krásny. Slnko pekne svieti. Muž môj, vy sa usmievate. Čo je toto za divúci? Veru, divúci. Za to môžu 3 zlaté vlasy deda Vševeda. Slniečková mamka predsa vravela, že sú zázračné. Ale ako zázračné? Slnko dokáže odohnať všetky chmáry. Kam zasvieti, objaví sa radosť a šťastie. Prežiarilo aj temnú kráľovú dušu. Odteraz je plná slnečného jasu. To je úžasné. Odrazu vidím, aký je svet navôkol krásny. Všetkých vás mám rád. Teba. Aj teba. To bude úžasné, keď v krajine bude vládnuť takýto šťastný kráľ. Vládnuť, kráľovná moja. Nie, ja už nechcem vládnuť. My dvaja sa vyberieme niekam na dovolenku a poriadne si oddychneme. A kto bude vládnuť namiesto nás? Korunu nech preberú mladší. Plavčík, pokľakni. Týmto ťa korunujem za kráľa našej krajiny. Nech žije kráľ Plavčík prvý. Nech žije kráľ Plavčík prvý. A odpusť mi všetko, čo som ti urobil. Dúfam, že sa na mňa za to nehneváš. No, nehnevám, veličenstvo. A čo keby sme dodatočne išli osláviť vašu svadbu? Nuž, a to je vlastne koniec. Alebo vlastne ešte nie. Plavčík urobil všetko, čo sľúbil. Pomohol obyvateľom krajiny, v ktorej rástol strom so zlatými jablkami a krajiny, v ktorej sa nachádzala studňa so živou vodou. Odteraz si tam žijú všetci tak, ako predtým. Plavčík a princezná svorňa spravodlivo vládnu vo svojej krajine a asi by ste chceli vedieť, čo sa stalo so mnou, však s dobrým Billom. Nuž, sestričky Willy ma pochválili, že som sa o Plavčíka dobre postaral a dokonca ma aj povýšili do novej funkcie na kmotrička Billa, teda, aby som bol presný, kmotor Billo. Zostalo v nás ticho, ako po rozprávke. Hradnými múrmi preniká. Zostalo zvedavé, ticho po rozprávke. Láska si hľadá dvojníka. Láska múdra zázračnica, od lásky ti horia líca. S láskou je na svete krásne, bez lásky aj slnko zhasne.
zostalo čarovné, ticho po rozprávke. Na vtáčích krídlach si lieta, zvonivé ticho kričí po rozprávke. V očiach farebná paleta, láska múdra zázračnica, od lásky ti horia líca. S láskou je nám všetkým krásne, bez lásky aj mesiac hasne. Zostalo v nás ticho, ako po rozprávke, hradnými múrmi preniká. Láska múdra zázračnica, od lásky ti horia líca. S láskou je na svete krásne, bez lásky aj slnko zhasne. Nech sa páči, kto by sa chcel odfotografovať, pristúpte bližšie, spokojne, nech sa páči. Leža to daje. Aha. Ania, poď dole. Počkáme, či bude čas. Zavietala, že sa to bude meniť takto na páči. Mám to všetko. Počkaj, si v rade a to je dobre.